Dobrý deň, vítam vás na kanáli Recepty pre život v časti Raňajkové dobroty a nápoje, kde som si pre vás pripravila recept na ovocné smoothie. Aké budeme potrebovať suroviny na 1 až 2 porcie. 1 misku mrazených alebo čerstvých jahôd, 1 misku mrazeného alebo čerstvého ananásu, 1 misku mrazených alebo čerstvých čučoriedok, 2 kusy malých pomarančov alebo 1 kus veľkého pomaranča a 2 polievkové lyžice hustého kokosového mlieka z konzervy. Ako budeme postupovať? Do politrovej fľaše na výrobu smoothie dáme jahody, čučoriedky a ananás pokrájaný na kúsky. Ak použijeme mrazené ovocie, nemusí byť pred použitím úplne rozmrazené, stačí, keď postojí zhruba 1–1,5 hodiny rovno vo fľaši na smoothie. Do fľaše s ovocím pridáme husté kokosové mlieko z konzervy. Dva malé pomaranče alebo 1 veľký pomaranč umyjeme, prekrojíme na polovice a odšťavíme. Do fľaše na smoothie dáme aj pomarančovú dužinu a nakoniec nalejeme pomarančovú šťavu. Obsah fľaše trochu pošťucháme dlhou plastovou lyžicou, potom ho uzavrieme a dáme mixovať na smoothie stroj 2-krát po zhruba 15 až 20 sekúnd. A je to hotové. Ďakujem vám za pozretie, za zdieľanie, za lajky, za prípadné komentáre, za zdieľanie s priateľmi, za prihlásenie sa na odber a dovidenia pri niektorom ďalšom recepte.